Vítám vás na závěrečném brněnském spolku, tedy setkání Brněnského krajanského spolku. Vítám zde milovníci Brna, Brňáky, milovníky Brna z Prahy, a všechny hledají Brno a poezii. A bez dlouhého úvodu bych ráda představila prvního hosta, kterým je tady aktér, kterým je slovenská básnička Mirka Ábelová. Aktérka. Mirka Ábelová je slovenská básnička, novinářka. A básně si jí staly dokonce i osudným, protože na večírku, kdy mluvčí slovenské vlády měl dostat anticenu za antimluvčího roku a vyjednal si zákulisním lobbingem, že ji nedostane, tak Mirka na tom závěrečném večírku přišla s transparentní zbabělec. Poté jí v novinách otiskli z její básně. A to v novinách, které údajně patří jako do vlivu pana Fica. No a poté byla volána ze zpravodajství a dělala publicistiku. Takže, abyste věděli, se těmi básněmi máte si čest. Bude předíkat z Mirky, která vyšla v březnu a já bych ji ráda přivítala na pódiu. Dobrý večer. Tak dneska ako predskokanka Karla Škrabala. No, takže keď sme už teda začali tým presunom zo spravodajstva do publicistiky a s premiérom a tak možno, aby ste vedeli teda, že za čo sa na Slovensku presúva, tak prečítam teda jednu z tých dvoch básní, ktorá v denníku Pravda vyšla a reflektujem ňou situáciu, ktorá mala nastať, ale teraz už našťastie nenastane, a to bolo, že chceli sme na Slovensku zorganizovať olympiádu v roku 2022. Takže 2022 inšpirované Milanom Kozelkom, ktorý sa liečí v Úpolci. Na opravu kaštieľa v Rusovciach by bolo treba 32,9 milióna eur. Možno keď sme tu urobili zimnú olympiádu, tak štát dá krajom na opravu kritického stavu ciest 8 miliónov eur. Potrebu nových ciest to však nevyrieši. Po Vysokých Tatrách by sme mali nové a pekné zjazdovky. V Národnom ústave reumatických chorôb v Piešťanoch pacienti v marci ležia v zimných bundách, lebo staré okná. Olympijské halušky by išli na odbyt. Horné nádvorie Devískeho hradu by bolo treba opraviť 280 000 eur. Nezamestnanosť vyrieši výroba olympijských krnačiek. Slovenskí učitelia majú druhé najnižšie platy z krajín OECD. Suveníry z rekonštruovaného Bratislavského hradu, River Parku, J&T Tower, Datry Mountain Resortu, Mečiarovej Elektry vyšli na odbyt. Aj Slovensko potrebuje svoje úspechy. Olympiáda je to, čo potrebujeme. Obliec si ponožky do sandál, šuštiaky v lete, nepočúvať živé kvety, nečítať Ábelovú, čítať Shakespearea, počúvať Lady Gaga. Sloboda vybrať si geneticky modifikovaný steak alebo geneticky upravenú paradajku. McDonald's je skrátka fajn. AIDS či syfilis, sex do trojky alebo masturbácia. Je sloboda prejavu, sloboda pochodu náckov, je sloboda vierovyznania, sloboda vyzlieť sa pred pápežom, je sloboda objímania, právo ľúbiť buzeranta. Povedať slovo prdnúť, menzes, pazucha, klitoris, pírom, kedykoľvek sa ti chce. Povedať komunizmus je svinstvo, bolševici sú vyjebané svine. Robert Fico robí pravicovú politiku. Sloboda je povedať slovenskej poetke Mile Haubovej, že senilnie, keď po básniach 2012 rozoslala hromadný mail o mojej protislovenskosti a vulgarite. Sloboda je použiť v texte toľko nadávok, koľko sa ti páči. Nadávať na krajinu, povedať, že organizátor najväčšieho slovenského festivalu to posral, keď odmietol na Pohode premietať dokument Míra Rema o festivale, len preto, že sa mu nepáčilo, ako vyznel. Sloboda je na slobodnom festivale zakázať básnikom hudbu. Sloboda je postaviť sa pred ľudí a prečítať im jeden text.
sloboda poboskať prezidenta Gašparoviča, nechať sa za to vyhodiť z práce, zakričať na. Je sloboda vydať výkare, aj keď je to komerčné vydavateľstvo, a sloboda nevydať vôbec. Je sloboda zvierat, sloboda solidarita, sloboda nádychu, sloboda, rovnosť, bratstvo, sloboda pohybu, sloboda slobody, slobodu si kúpiť, slobodu skorumpovať, slobodu znásilniť, slobodu špinavo vytrtkať, slobodu sprivatizovať, slobodu vytunelovať, slobodu ukradnúť, slobodu prepackať, slobodu poslovenčiť,